Svadbing. Svadobný podcast o všetkom, čo súvisí so svadbami. Svadobné omyly, pikošky, mýty a pravdy, jednoducho realita svadieb z pohľadu svadobných profesionálov. Pri nahrávaní dnešnej epizódy sme sa s Terkou ocitli v 7. nebi. Aj napriek tomu, že naše svadby už máme za sebou, stále sa radi vraciame do svadobných salónov a dneska sme prišli do toho najlepšieho, aký sme si mohli vybrať. A sme v svadobnom salóne Wedding Avenue. Ja medzi nami vítam Veroniku, ktorá verím, že nám porozpráva veľa vecí ohľadom šiat, lebo ako sme už spomínali, šaty sú jedný z tých top vecí, ktoré treba riešiť veľmi poctivo a medzi prvými. Takže Veronika, vítaj. Ďakujem, dievčatá. Ahoj. Ďakujem. Ahoj, Terka. Ahoj, Katka. Vítajte u mňa vo Wedding Avenue. Veľmi sa z tohto teším. Je to môj prvý podcast. Verím tomu, že to dopadne na jednotku a že vám odovzdám a poslucháčom odovzdám kopec cenných, možno rád, informácií. Tak poďme rovno na to, dievčatá. Tak asi, Veronika, začneme hneď. Ako si sa k tomuto dostala? Či to bolo tvoje prvé zamestnanie? Či si o tom snívala odmala, že raz budeš mať takýto nádherný salón? Ja popravde nemám rada túto otázku, lebo je strašne také klišé to, čo teraz poviem. Ja som paradoxne študovala, že chémiu. Potom som študovala VŠMU. Tancovala som v Lúčnici. Úplne, že taký zvláštny mix a dlhé roky som robila v telekomunikáciách. Mala som na starosti eventy, marketing, PR, potom v jednej kozmetickej spoločnosti. Milovala som tú svoju prácu. Fakt, že milovala. A teraz pri to klišé, klasicky moja svadba. Nevedela som nájsť to, čo som hľadala. Bola som zúfala z ponuky salónov. Nepáčilo sa mi to, nesedelo mi to. Bolo to nudné, bolo to out. A ten nápad potom skrsol v mojej hlave po mojej svadbe a pretavila som to vlastne do reality, ale musím povedať, že salón má vlastne 14 rokov a bola to naozaj dlhá cesta, ťažká, ale zároveň aj veľmi krásna. Z toho mi hneď napadá otázka, že kde si potom vybrala svoje svadobné šaty, tie práve? V jednom maličkom svadobnom salóne tu v Bratislave a už bohužiaľ neexistuje, ale vedela som hneď, že sú tie práve. Super. To je naozaj ako z nejakého filmu, tento príbeh. Ale ja na to aj premostím a veľmi častokrát sa stáva, že tá nevesta nemá ten aha moment. A musím povedať, že ani ja som ho možno nemala hneď, mala som ho až napríklad na tej svadbe. Preto sa snažím tie nevesty aj tak ukludňovať, uisťovať. Dievčatá, nie je to ako v relácii Say Yes to the Dress, že musíte plakať vy aj vaša rodina. Podľa mňa je to tak pol na pol. Že pol naozaj, že hneď pol tých zvyšných 50% vedia, že sú to tie práve, ale tá emócia sa dostaví až na tej svadbe, keď je naozaj nalíčená, učesaná. Je tam tá emócia s tým ženíchom. Už keď je to tak dotvorené, všetko, tá atmosféra, to miesto, všetko už doplnky, už to zrazu k sebe všetko pasuje. Presne tak. A možno rovno na toto nadviažem, teda nevesty si tu môžu požičať šaty, ale ty máš aj širokú ponuku doplnkov a veľmi krásnych. Využívajú aj túto službu? Ja stále tvrdím, že ten nevestný finálny look nie je iba o šatách. A ja sa snažím ponúknuť našich klientov, našim nevestám naozaj taký ten package, celý package. A šaty, doplnky, závoje. A ja veľmi si fičím na tých vlasových ozdobách. Ja veľmi neodporúčam nevestám ísť napríklad do náhrdelníkov, do náramkov. Ja hovorím, že vy, vaše šaty, vaša obrúčka je takým tým vašim šperkom a potom poďme to dotvoriť ešte závoj. 99% nevies si vyberie ten závoj. Je to taká čerešnička na torte. Potom už iba sa hráme, že ktorý sa ktorým šatám hodí. Najčastejší, najobľúbenejší je taký dlhý katedrálový, čistúčky. Ale teraz idú do módy napríklad perličkové alebo rôzne krásne trojmetrové s veľkými kvetmi. Že tie trendy sa menia aj v tých doplnkoch. No a potom v podstate veľmi rada odporúčam vlásové doplnky. Teraz posledné roky sú veľké trendy, čelenky, hrubé čelenky, rôzne také, možno iba také spony, náušnice. Náušnice hlásia obrovský comeback a je to potom iba o tom cite, to správne nakombinovať, aby heslo viac je viac neplatí. Naozaj nájsť takú tú vhodnú kombináciu vlasového doplnku a závoju. Pretože závoj sa po obrade obvykle dáva dole a zostane vlasová ozdoba. A vtedy je ten look podľa mňa dokonalý. No výborne. Ja by som hneď prišla. A ja, znovu. Výborne. Inak musím povedať, že Terka je naša bývalá nevesta. A ja sa s tým veľmi teším. A ešte by som možno doplnila k tým doplnkom, si ma naviedla ešte na jednu veľmi krásnu vec. A posledný rok veľmi sú trendy fascinátory. Áno, potom si môžeme aj ukázať. Je to v podstate taká čelenka so sieťkou, kto nevie, čo to je. Alebo ešte tento rok je veľmi taký trendy kúsok rukavičky.
Pozor, myslíme si, tie staré, hnusné, saténové s takým tým špicom, to nie. Naozaj stylu, posiate buď trblietkami, alebo perličkami. Naozaj toto tiež dodá tomu outfitu neskutočný taký cvenk a taký krásny štýl. Áno, presne toto si všetko prosíme. A eviduješ, že tie nevesty to chcú čím ďalej tým viac? Neboja sa ísť napríklad do rukavíc? Je skvelé, keď im to ukazujeme, prinášame tie trendy, ukazujeme im, niekedy sa možno trošku bude kombinovať. Ale zase na to tu majú nás, odborníkov, že keď tá nevesta stojí na tom koberci, na tom podstavci v tých šatách, mne už takto hlava šrotuje, že čo je k tomu dám a ukazujeme im viacero možností. Napríklad, keď chceme kombinovať rukavičky perličkové, tak dávame hladký závoj. Že je veľmi dôležité toto správne nakombinovať. A to tá nevesta nemá odkiaľ vedieť, na to tu má nás, aby sme jej v tom naozaj odborne poradili a to je podľa mňa tá pridaná hodnota. Ale to isté je aj pri tých šatoch, že proste ja nenechám veľmi. Ukáže mi nevesta tú svoju predstavu, ale ja by som mal byť ten odborník, aby som jej poradila, čo pôjde jej postave, farebnosť, typ, či hladký materiál, čipka alebo niečo iné. No dobre, tak by si nám mohla rovno povedať, ako tá skúška u teba prebieha. Sme tak nadviazali. Takže predstavme si, že nevesta sa zasnubí, má už termín svadby. Termín svadby je úplne základ, alfa omega. Bez toho neodporúčam sa na skúšku objednávať. Naša krajina je veľmi špecifická. Gro šiat sa u nás požičiava, všade na svete sa paradoxne kupujú, takže tá neveste odporúčam prísť približne tých 9 mesiacov pred svadbou. My každú sezónu otvárame približne okolo toho 1. októbra. Odtedy sú naskladené nové kolekcie, nové doplnky a vtedy sme vlastne pripravení na tie nevesty, ktoré budú prichádzať a rezervovať si svoje svadobné šaty. A určite odporúčam si pozrieť web, a či tá ponuka súznie s tou danou nevestou. Každá hľada niečo iné, je to úplne v poriadku. Takže základom je web a na webe sú všetky dostupné informácie o ponuke šiat, cien, ako sa objednať. K nám sa objednáva veľmi pohodlne cez rezervačný online formulár, cez náš web. Objedná sa a príde k nám. Ja mám veľmi rada aj k tomu nabádam, poznač si nejaké šaty z nášho webu. Ukáž mi ich a ja už mi tak hlave potom ide, že čo áno, čo nie. A vždycky siahnem aj po kúskoch, ktoré v tom výbere nemá a na také spestrenie, ale tá príprava je podľa mňa veľmi fajn a nám to pomáha. Ja ti do toho ešte skočím, prepáč, že podľa mňa toto je super, aby si tie nevesty pozreli a nešli len naozaj po mene, že títo majú dobré meno, tak idem tam, ale aby vedeli, čo tu máte, aký štýl šiat tu máte, lebo naozaj prídete sem a ale ja chcem také a také tu nemáte, tak aby neboli sklamané. Alebo ukážu fotku z Pinterestu. Dievčatá, vždy si pozrite ponuku salónov na webe. Každý seriózny a dobrý salón by to mal mať naozaj aktualizované, mal by, aspoň ja sa k tomu stávam naozaj tak férovo. To, čo máme na webe, nájdeš aj tu. Je to také transparentné a príde mi to veľmi fér. Takže súhlasím. Dobre, možno podľa už poďme k tej skúške. Príde sem nevesta. Môže s niekým prísť? Príde sama? Príde s celou rodinou? Alebo s kým? Ako to máte? Aké máte nastavené nejaké tie pravidlá? Alebo myslím si, že pri tomto je to veľmi dôležité. Nemôže to byť tu holubník, lebo pre nikoho to nie je dobré. Takže ako máš nastavené toto? Súhlasím. A ja mám veľmi rada pravidlá a ich rada dodržiavam. a som rada, keď aj tie nevesty v tomto spolupracujú. A vždycky termín trvá hodinu. Ten salón, čo tu všetko vidíte za mňou, je rezervovaný iba pre tú nevestu a jej doprovod. Dvere sa zamknú, uzemknú, nikto iný sem nemá prístup, takže neexistuje také, že prídem z ulice len tak, že čo, kde, ako. A ak niekto taký je, samozrejme vždy ho odporúčam na web, na Instagram, kde naozaj vidí tú ponuku, vie si z toho krásne urobiť ten obraz, ale tá hodina je pre tú nevestu. Obvykle najskôr prichádza nejaký taký ten úvodný rozhovor, nacítenie. Ja mám hrozne rada, keď sa na tú nevestu nacítim, čo z nej vyžaruje, kde má svadbu, nie mi niečo povie o sebe, mám to rada, lebo je to také potom také blízke. A potom v podstate ideme vyberať šaty. Ja odporúčam, a u nás sa skúša tých 4-5 šiat, je to podľa mňa taký rozumný počet šiat, na to, aby tá nevesta potom v tom nemala taký chaos. A naozaj sa snažíme vyberať také kúsky, samozrejme musia byť dostupné na jej termín, musia zodpovedať veľkosti, výške a tak ďalej, že ten výber spravíme spoločne a v podstate sa ide skúšať. Čo sa týka doprovodu, my máme pravidlo nevesta plus 2 osoby. Je to podľa mňa veľmi fajn. Je to také komorné. Zatiaľ tá porota na gauči sa zatiaľ uvoľní, pokiaľ my nevestu obliekame, je v kabínke a potom je to také príjemné, také domácké. Ja mám ráda taký ten cozy štýl, som tu ja, kolegyňa a snažíme sa ako keby takou
fakt, že príjemnou formou sa dopracovať nejakému výsledku, aby sme tie hlavne práve svadobné šaty našli. A kedy si sa stávalo pomerne viacej napríklad, že veľmi, keď je viacej ľudí, každý presadzuje svoj názor, daj si toto, ja by som chcela toto, ale tá nevesta je najdôležitejšia a pre mňa je veľmi dôležité, že ten support na tom gauči je tu hlavne pre ňu. Ano. Že ja ani veľmi nechcem, aby akoby vyberali šaty oni, na to je tu nevesta a ten personál, ktorý musí mať tie šaty zmáknuté od A po Z a oni akoby boli tou podporou. Jasne, nech povedia, že či to pristane, nepristane, či je v tom pekná, nie je, či to je ona. Lebo my tú nevestu si vieme nacítiť vizuálne, ale ona má nejakú svoju povahu. Možno je to romantička, možno je to rockerka. A na toto je veľmi fajn tá spolupráca s tými ľuďmi na tom gauči a keď sa vytvorí taká dobrá symbióza, všetko ide potom tak, jak po masle. Výborne. Keby som bola nevesta, ktorá sa vydáva v roku 2025, už sme tu mali také situácie, že zarali na nevesty, kedy sa mám k tebe objednať? Kedy je ten správny čas? Od 1.10. kedykoľvek. Ak je to svadba, dáme tomu od apríla do júla, tak určite odporúčam ten október, november, december. A ak je tá svadba, dáme tomu ten júl, august, september, október, tak odporúčam kľudne po novom roku. Ale taktiež záleží veľmi od povahy neviest. Ja som taký ten plánovací typ, ja mám rada všetko zorganizované vopred, check. Takže je to samozrejme na neveste. Ale podľa mňa tých 9 mesiacov je také optimum. To je podľa mňa také akurát. Stihla by som aj túto sezónu, keby sa Samozrejme. Máme veľmi veľa neviest, čo príde mesiac pred svadbou, dokonca aj 2 týždne pred svadbou, že budem niečo vybuchne, alebo sa rozhodli spontánne. Absolútne to nie je limitujúce. Áno, tým, že grošiaca napríklad požičiava, tak niektoré kúsky už môžu byť zabukované, ale nikdy to nie je také, že je zabukovaný celý salón. To nie je, že proste vždycky. A pre mňa to napríklad taký dobrý challenge, že výzva a príde, povie, že krkolomný termín, ja nájdem. Ja vždy tie šaty nájdem. Urobím maximum preto, aby som ich našla. Často sa nám stane, napríklad, že teraz evidujem viacej neviest, čo budú mať brúško. Keď je nevesta tehotná, napríklad sa vydá v 5. 6. mesiaci, ona nemôže prísť skôr. Ja ju potrebujem vidieť naozaj tie 3 týždne pred svadbou, aby som videla, že tam sa šialene chrbát napríklad rozšíri, brúško, že tam už hľadáme úplne iné typy šiat. Takže je to úplne v poriadku, vôbec nechcem, aby tie nevesty boli pod nejakým stresom. Tých 9 mesiacov je také v podstate moje odporúčanie, ale je to úplne OK. No a spomínala si, že sa dajú požičať aj kúpiť šaty. Kúpiť alebo požičať? Príde nevesta a poviem, že tieto chcem a chcem ich aj doma a budú moje navždy. Dá sa kúpiť? Samozrejme. Čokoľvek uvidíš v našom salóne, čokoľvek uvidíš od našich dizajnérov a napríklad nemáme to tu, vieme to bez problémov objednať. Tam iba upozorňujem, že čaká sa asi 6-7 mesiacov, že nevesty, ktoré majú záujem o kúpu šiat, nových šiat, ktoré budú vyslovene pre nich na mieru, tak odporúčam naozaj tých 9 až 12 mesiacov, pretože nie je to taká fast fashion, každé šaty sa šijú v podstate na mieru, my ich potom ešte samozrejme doupravíme, ale ten proces, ten dizajner prijíma objednávky z celého sveta. A je to naozaj porade, že na to netreba zabudnúť na tú dĺžku v podstate toho šitia. A musím povedať, že už aj k nám prichádza ten trend. Ja sa tomu teším, že tí nevesty majú tie šaty svoje. Je to tak asi pol na pol, že kúpa versus požičanie, ale veľmi sa z toho teším, lebo všade na svete sa v podstate šaty predávajú. Tak. Nejaké rady, tipy pre nevesty? Už teda prišla sem, vybrala si vysnívané šaty a už je tesne pred tým veľkým dňom, tak možno od teba niečo, že čo robiť, čo nerobiť, aby aj vyzerala v tých šatách dobre, aby sa tie šaty možno nezničili, aby proste všetko prebehlo ako má. Ešte mi tam tak napadla myšlienka, veľmi často sa ma pýtajú nevesty, ako prísť pripravené na skúšku, to iba také malé zhrnutie. Telové spodné prádlo, minimálny make-up, vlasy by som si dávala preč z tváre, možno nejaký taký drdol, alebo iba taký kľudne ležérny, nech sa cíti komfortne, minimum šperkov, aby ju nič neodvádzalo od pozornosti, to pánky si nosiť nemusí. No a v podstate na tej skúške sa šaty vyberú, nevesta si ich zarezervuje a potom v podstate sa pár mesiacov nevidíme a potom nevesta prichádza asi tak týždeň pred svadbou na posledný finálny fitting, kde sa ešte raz všetko skontroluje, dajú sa jej svadobné topánky, už dovyberáme ešte, ak je potrebné nejaké šperky a už vieme, aký bude mať účest. Nevesta, keď nás navštíví prvýkrát, ona ešte nevie tieto všetky veci, takže všetko doladíme so závojom. Fitting prebieha týždeň svadby, ako som spomínala, a šaty odovzdávame na počkanie v ten daný deň a nevesta odchádza. Mám to ráda, že tie nevesty v podstate vyprávame so šatami približne ten útorok, stredu, pretože ja chápem, že ten posledný týždeň je extrémne náročný. Tam to gráduje ten
nervozita, treba prichystať 1 500 vecí, takže ja mám rada, keď si spravíme taký ten check, že všetko vybavené, má ich zabalené v obale, my vždycky nevestu inštruujeme, ako sa k tým šatám má chovať, ukážeme jej vypnutie vlečky, ukážeme sa, čo má vyvarovať, zelená tráva, olevé škvrny, dáme také nejaké tipy, rády, nainštruujeme, kde sa vlečka vypína, aby všetko prebehlo proste v poriadku, aby ona nemala ten diskomfort. A obvykle naše nevesty sú veľmi rozumné, veľmi počúvajú, veľmi sú pripravené, ja naozaj veľmi chválim naše nevesty, oni majú niekedy naštudovanú ponuku lepšie s tými názvami, lepšie ako ja, majiteľ to ich vyberá. Takže naozaj, kto si vyberie Wedding Avenue, vie podľa mňa, kam ide a ja som za to strašne vďačná a neberiem to ako samozrejme, je to dlhoročná práca, že naozaj sme išli krok za krokom, vyvíjali sme sa, sťahovali sme sa z menších do väčších priestorov, ponuku sme menili, rozširovali a naozaj snažíme sa teraz prinášať hlavne takých svetových dizajnérov, že naozaj tú topku, ktorú ten svetový svet módy, svadobný prináša. Na to sú podľa mňa veľmi fajné veľtrhy, ktoré fakt naozaj pravidelne navštevujem, či je to New York, Milano, Barcelona, aj teraz som sa vrátila z barcelonského a to je úplne, že pre mňa alfa omega. Aké značky tu u teba môžu nevesty nájsť? Naozaj, že rôzne z celého sveta, čo je to Amerika, Austrália. Vždycky sa inšpirujem zahraničím a priberáme aj nové brandy. Snažíme sa to obmieniať, aby sme naozaj boli zaujímaví a atraktívni pre tú našu klientelu. A v tom mi veľmi dopomáhajú aj tie svadobné veľtrhy. Taký svadobný veľtrh je veľmi náročná záležitosť pre majiteľa. Je toho hrozne veľa podnetov, vnemov, informácií dodávateľov. A hlavne ja nevyberám tie svadobné šaty pre seba, ale pre vás, nevesty. Takže naozaj musím myslieť na to, čo chcú a aký je ten dopyt. Ale každé šaty, ktoré pribudnú do tohto salónu, sa musím pod ne podpísať ja, že naozaj musím veriť a že sa za ne postavím. Takže to je pre mňa také dôležité. Ale to je na tom veľmi sympatické, že poctivo vyberáš tie šaty ty a nie je to len tak, že radovo beriem. Myslím, že teraz si aj odpovedala na otázku, čo som sa chcela spýtať, že čím ste iní, čím ste taký výnimočný, lebo tvoj salón jednoducho pozná podľa mňa celé Slovensko. Takže teraz si to asi aj odpovedala. Je to ono, dokonca ja mám, keď vyberám určité typy šiat, ja tam predstavujem konkrétnu nevestu, napríklad vysoká, menšie prsia, žiadne boky. Potom pre niekoho, kto je skôr Monika Bellu, čiže ja vyslovene idem až tak do hĺbky, že naozaj si to vyslovene užívam, že toto pre tú a tú nevestu a keď už nevesta vchádza, to je pre mňa... Už vidíš ty šaty. Presne. Ja naozaj si dovolím tvrdiť, že do 3 minút ako ju zbadám, trošku nacítim, viem, ktoré šaty z môjho salónu, v ktorých bude krásna a bude žiariť. To, či sa môj výber a jej výber zhodne, to už ukáže tá skúška, ale obvykle to tak funguje a ja som strašne šťastná, že tie dievčatá si nechajú poradiť, že zveria sa tomu odborníkovi, preto ja sa snažím aj prinášať na tých našich Instagramoch, sociálnych sieťach rôzne tipy, ukazujem tie šaty, ukazujem doplnky, že ako to kombinovať a oni to naozaj že ocenia a potom je to taká dobrá súhra. A naozaj súhlasím s tým, že si pritiahneme takých ľudí, akí možno sme a verím, pre mňa je to veľmi dôležité, aby tá nevesta sa s nami cítila komfortne, ale aj my s ňou. Áno. A ešte by som potom možno nadviazala aj na to, vždycky tým nevestám prajem, aby sa nezostresovali. Keď už sa ten deň D blíži, ja chápem, že už tá nervozita gráduje, ale proste nech si to iba užijú. To je celé. To im hovorím aj my a celý deň im to hovorím aj počas fotenia stále. Neboj sa, nič bez teba nezačne. Ty si tá hlavná, čiže všetko je ako má byť. Presne tak. Poďme sa vrátiť ešte možno k tej skúške. Myslím si, že v posledných rokoch asi viaceré salóny k tomu pristúpili, že tá skúška je spoplatnená. Za mňa je to správny krok, pretože ty tu nie si len tak. Takže ako je to u vás? Áno, ja taktiež súhlasím s týmto krokom a ak sa nemýlim, boli sme medzi prvými, ktorí sme zaviedli poplatok za skúšku svadobných šiat a myslím si, že to je v poriadku. Tá nevesta dostáva službu, príde sem, venujeme sa iba jej. A treba si uvedomiť, že tie šaty sú naozaj nákladné, oni sú veľmi drahé a každým tým skúšaním sa šaty opotrebovávajú. Takže snažíme sa tej neveste poskytnúť ten komfort, aby si vyskúšala to, čo si praje, to, po čom túži, ale aby to nebola taká masovosť. Len tak. Kedy som počúvala takú prúpovidku, len tak zo srandy si idem vyskúšať svadobné šaty.
Už by potom vlasy trošku stávali dúbkom, lebo ono to nie je len tak. A ja tie šaty naozaj musíme potom čistiť, reparovať. Taktiež máme aj limitovaný ten počet tých šiat, ale vrajím, tam je to aj z toho dôvodu, aby tá nevesta nemala potom v tej hlave chaos. Aby sme skúšali naozaj to, čo dáva reálne zmysel, v tom, čo bude pekná. Takže ja s týmto krokom súhlasím, myslím si, že je správny. Aj my s tým súhlasíme. Myslím, že si to veľmi dobre vysvetlila a teda aj tie nevesty by to mali pochopiť. A možno to je dobrá taká rada pre nevesty, že keď ja odporúčam, veľmi často sa nám stáva, že vás, ale mám vysnený, idem iba k vám, toto ja milujem, lebo to naozaj človek vidí, že tá nevesta nami žije. Ja som vás sledovala ešte, keď som ani zasnúbená nebola. A toto sú pre mňa tie momenty, čo si strašne vážim a vtedy si uvedomujem, aký je Wedding Avenue silný brand a toto je pre mňa úplne must have. To je nádherné. Samozrejme sú potom nevesty, ktoré chcú ísť do viacerých salónov, je to úplne v poriadku. Tam sme im dali radu, babi, pozrite si web, ich ponuku, ich cenové rozpätia, či je to pre vás v poriadku. A tým pádom vlastne aj tá nevesta si nejako vyselektor, že nepôjde do 150 salónov, vyberá si možno 2, 3 a je to tak OK a myslím si, že to je tak správne. Ono zase také skúšanie šiat je celkom náročné, aj časovo, aj fyzické pre tú nevestu, čiže možno keď navštívi ten jeden salón, tak potom príde na to, že no, dobre, stačilo mi, že že nie je to len taká srandička, že nie sa tu potočiť. Je to podľa mňa tiež tak akože náročnejšie, aj veľa tých nemov, všetko tak násať, navnímať, môže sa v tom samozrejme v tých šatách odfotiť, môže sa to potom pripomenúť, ale nie je to také úplne easy. Aký je ten vhodný počet šiat na tú jednu skúšku za tú hodinku? My to máme tak u nás v salóne vysledované tých 4-5. Tá skúška trvá tú 3/4 hodinku, my si tam ešte potom nechávame nejaký čas na nejakú rekapituláciu, ak je potrebné tie finálne možnosti ešte zopakovať. Veľmi radi ešte vyskúšame tie doplnky, závoje, náušnice a tak ďalej a v podstate, aby to bolo také ako keby plynulé. Super. Veronika, spomínala si, že si bola na Fashion Weeku v Barcelone. Nosíš stade šaty, ktoré nevesty reálne chcú, alebo ktoré sú trendy, alebo je to nejaký prienik týchto obidvoch možností? Je to presne ten prienik. Prinesieme aj to, čo chcú, ale vždycky prinesieme aj nejakú takú chuťovku, ako to ja volám. Ja aj viem, že možno si to nikdy ani nepožičí alebo nekúpi, ale viem, že ten kúsok tu chcem mať. Je to podľa mňa tak, vždy to býva buď niečím zvláštnym materiálom alebo strihom. Je to pre mňa také ikonické a ja sa z toho teším, lebo chcem prinášať tie svetové trendy. Mne je úplne jasné, že nie všetko je nositeľné a je veľa modelov, ktoré sú extravagantné, ktoré sú nepoužiteľné na náš trh. Takže samozrejme gro tej ponuky zohľadňuje dopyt, ale snažíme sa to mať naozaj trendy kúsky. A čo pozoruješ na tých našich nevestách? Čo sa im páči? A musím povedať, že sú odvážne, neboja sa. My máme ešte druhú pobočku vo Viedni a tam naozaj vidím rozdiel toho trhu, že to rakúske konzervatívny trh, Slovenky sa neboja. Slovenky sú krásne ženy a neboja sa experimentovať. A vyslovene ma na nich baví, že chcú pozdvihnúť tú svoju krásu, kdežto napríklad ten druhý rakúsky trh je taký, že nechcem vytečať z dávu. Čo je pre mňa veľmi akože také zaujímavé. Skôr by som povedala, že je to opačne. Ja by som čakala, nie je to tak. To si nás teraz veľmi nie je to tak. Ale musím povedať, že ten Wedding Avenue si priťahuje podľa mňa štýlové nevesty. A možno aj tou komunikáciou, možno tou ponukou, že k nám už naozaj prídu tie dievčatá, ktoré vedia, čo ten wedding ponúka, čo im, aké možnosti im môže ponúknuť. Takže vtedy sa s nimi veľmi dobre pracuje a oni aj súzňujú s tou ponukou, ktorú ja vyberiem. Majú radi obtiahnuté šaty, ktoré zvýraznia ich siluetu? Veľmi často dostávam otázku, napríklad, ktorý model je najpopulárnejší v našom salóne. A ja tak s hrdosťou odpovedám, ani jeden. Lebo ja nechcem, aby bol jeden populárny, ale aby si každá nevesta našla to svoje. Dáme tomu prebehu dňa sú 4 skúšky a hrozne ma baví, že každá kočka, čo príde, je úplne iná. Jedna napríklad má Mikado, hnedé vlasy ako ty, potom príde Katka, ktorá je zase blondínka, veľké modré oči, že úplne iné typovo. A to je na tom tá výzva, ju dobre otypovať, poradiť. A ona možno má nejakú predstavu, ale ukázať jej aj tú jej predstavu, ale ukázať jej možno aj niečo iné. Tým, že ja mám veľmi dobre napozerané strihy, keď by som vyslovene dávala niečo v presýpacích hodinách, zvýraznila driek, a tebe by som dávala niečo mermaid a to je na tomto úžasné, že každá z vás je iná a nedá sa to tak špecifikovať, že či obtiahnuté alebo áčková sukňa. Áno, sú kočky, ktoré
hovorím, že tie obtiahnuté sukne si nemôže dovoliť hocikto. Na to treba výšku, mať peknú postavenú, súmernú a vedieť to treba predať. Podľa mňa každé šaty je dôležité ako keby predať. A keď tá nevesta sa v tom ošíva, môže v nich vyzerať akokoľvek nádherne, ale pokiaľ vidím, že necíti sa v tom dobre, niečo je tam nesedí, tie šaty nie sú tie práve. Preto len v tom strávia celý deň. Že treba zvažovať tak, aby už na obed ste si nepovedali, že chcem to dať lebo to nevydržím do polnoci. Toto sa u nás celkom ani nestáva, lebo naozaj ja si veľmi potrebujem na to, aby tí naši dizajnéri, objednáme dizajnérov, ktorí sú odľahčení, sú ľahkí. Teraz sú veľmi trendy a rozpárky. My naozaj máme extra moderné šaty, že proste kto chce to naj z toho high svadobného fashion, tak vie, že má prísť do toho weddingu. Že u nás sa nestáva, že by tie šaty boli nekomfortné alebo že by ju niečo omínalo. To nie. Skôr, že či vystihujú tú povahu tej nevesty. To je pre mňa také, keby toto je takéto dôležité tam nejako rozlúsknuť a aby tam bol ten meč. A nechajú si tie nevesty poradiť, že naozaj, že príde s predstavou, že ja chcem tieto šaty a odchádza úplne s inými, lebo si nechajú teba poradiť, že áno, že Terka, nedávaj si tie tortové šaty. A tiež to trvalo samozrejme roky, kým sme sa niekam vyprofilovali, ale vidím, že tie dievčatá majú tú dôveru. A to je pre mňa fakt, to je to, čo som už hovorila, je to úžasné, že oni naozaj sa pozrú a nechajú si poradiť. A môjim cieľom je naozaj jej nájsť tie vysnené svadobné šaty, v ktorých zažiari. Nechajú si poradiť a ja to veľmi oceňujem. To sme veľmi radi. Hej. Bavili sme sa o tom, že ako sa o tie šaty starať a podobne. A ty si tam spomenula nejaké olejové škvrny, zelenú trávu. Čo ešte? Čomu sa vyvarovať? Alebo na čo si dať pozor? Možno aj pri tých foteniach, aj pri celkovom priebehu svadby, že naozaj, že toto nie. Veľmi dobrá otázka. Nástrek. Dievčatá, všetky chceme byť krásne hnedé. Máme to rádi, taký ten dotyk slnka. Neodporúčame nástreky. Ja viem, že sú aj rôzne, že sa aj propagujú, že nezanecháme škvrny. Naozaj sme mali niekoľko veľmi zlých skúseností. Jednoducho tie šaty sú biele. Tá nevesta je v tom celý deň. Potí sa, že toto naozaj že neodporúčam. A taktiež posledné roky sú veľmi iné. Je to fakt krásne, to ľúbivé na videách, na fotkách. Prskavky. Stalo sa nám v poslednej dobe, že prskavky prepálili šaty a to pritom hovorilo sa, že je to taký že by sa to nemalo stať, že takže toto sú také dve moje odporúčanie, na ktoré si dať fakt pozor, nástrek a prskavky, že aby to bolo všetko tak v poriadku. Ono, tie prskavky, teraz je to veľký trend aj pri tých svadobných tancoch a podľa mňa tam sa to najskôr môže stať, že teda tie ohňostroje vyfúknú a keď sú náhodou veľmi blízko, ale dá sa to eliminovať, že idem ďalej od toho alebo niečo zase, nechcem, aby to teraz vypustili, len nech si na to dávajú pozor. Len na to myslieť. Ja sa snažím tu nevestu aj na to upozorniť, keď si tie šaty odchádza. To je to, čo som spomínala, že ja aj vysvetlím, ako tie šaty má skladovať do svadby, čo s nimi má urobiť. A toto je ešte také veľmi dobrá otázka na také doplnenie, na čo si dať pozor. Veronika, tak na záver nám ešte môžeš prezradiť, na čo sa nevesty môžu tešiť? Čo si vzhliadla, objavila na Fashion Weeku v Barcelone? Čo nám návrhári prinášajú? Tak všimla som si, že veľmi budú pokračovať trendy z minulej sezóny, že nebol to taký nejaký v zásade rapidný skok. Stále dôraz na hladké minimalistické materiály, aj na nie už také klasické čipky. Skôr také, keby idú naozaj, že si dávajú navrhovať svoje vlastné látky autorské. To mňa veľmi baví, lebo tým pádom je to nenapodobiteľné, nejaká iná značka ich neokopíruje a to ma na tom veľmi baví. A veľmi idú do módy dlhé, krásne trojmetrové závoje s kvetmi. Ale s takým naozaj, že 3D kvet. Vyzerá to neskutočne dobre. Ale ten trend a napríklad ešte takých púv rukávov alebo padnutých ramienok, to všetko prechádza do budúcej sezóny, to sa v podstate opakovalo. Čo dizajnéri trošku priniesli viacej a sú také akoby korzety trošku tak viac špicaté. To som si ešte není úplne istá, či slovenský trh zniesie, takže toto mi tam ešte tak zarezonovalo, ale musím povedať, že nie je ten skok tých trendov taký veľký. Napríklad 2 roky dozadu boli tie skoky markantnejšie, že naozaj sa úplne urobil sek, prišlo sa s niečím novým. Ona zase, čo si budeme hovoriť, tá svadobná móda sa stále vrácia. Je to úplne v poriadku. Tam už nie je veľmi čo vymyslieť a mňa skôr baví, že tí dizajnéri sa hrajú s doplnkami a s materiálmi. Pretože tie strihy sú dané, tam sa nedá veľmi veľa experimentovať. Čo som si všimla tie korzety a to ešte uvidíme, či sa vôbec uchytia alebo nie. Tento rok boli trendy, ale veľmi aj mašle. Ty sa s tým stretla? Máš nejaké šaty
kde sú mašle? Áno. Veľmi, myslím, že dosť šiat v našom salóne tieto mašle má, ale sú presne dva typy neviest. Buď ich miluješ, alebo neznášaš. A dizajneri na to mysleli a dajú sa odnímať. A na tých šatách tá mašla môže byť, nemusí. A keď nie, tak to vôbec nenaruší ten dizajn tých mašiel. A milujem napríklad mašle aj do vlasov. To sa veľmi často používa k takým, máme také krásne roztomilé popolnočné šaty, alebo také krátke a do toho veľká mašla. Je to úplne, že super. A ešte nám prezrať, ktoré sú pre teba tie najlepšie, najkrajšie. Každé šaty, ktoré objednám, za každými si maximálne stojím. A ten kúsok zodpovedá aj mne, aj môjmu vkusu, môjmu štýlu. Ten salón odráža v podstate mňa, ale ja osobne preferujem minimalizmus. Ja milujem proste všetko, čo je hladké a je úplne simple. Paradoxne, každý rok si vyberiem v salóne jedny pre mňa úplne, že top šaty a vôbec nie sú požičiavané. A je to úplne v poriadku. A niečo ma pritiahli, viem, že ich tu chcem mať a viem, že si ich možno nájde 1-2 nevesty, ale tie z nich odpadnú rovnako ako ja. A to je úplne v poriadku. Ale vrajím, za mňa minimalizmus, hladké línie, čisté strihy, to som ja. Tak nás veľmi teší, že sme v dnešnom dieli mohli vyspovedať Veroniku, majiteľku jedného z najlepších svadobných salónov na Slovensku, Wedding Avenue. Veronika, ďakujeme, že si nám venovala svoj čas, svoj priestor a my sa vidíme opäť v ďalšej časti. A veríme, že aj s tebou sa ešte stretieme, alebo minimálne sa budeme počuť, lebo tých tém je ešte veľmi veľa, čo by sme sa mohli porozprávať. Dievčatá, ďakujem veľmi pekne, bolo mi s vami úžasne a verím z tomu, že sa ešte budeme vidieť aj počuť. Ďakujeme. Aj nám s tebou, ďakujeme. Ďakujem.